Včera naše mesto navštívila komisárka pre osoby so zdravotným postihnutím Zuzana Stavrovská. Ako sama prezradila, jednou z jej dôležitých úloh je návšteva miest a hľadanie podnetov, teda ak nejaké sú, s ktorými zápasia ťažko zdravotne postihnutí ľudia. Fungovanie nášho mesta v tomto smere hodnotila komisárka veľmi kladne. Komisárka Zuzana Stavrovská navštívila naše mesto spolu s riaditeľkou Úradu komisára pre ťažko zdravotne postihnuté osoby a právničkou. Najskôr boli prijaté viceprimátorom mesta Imrichom Žigom a vedúcou odboru spoločenských služieb Katarínou Tomášovou, aby následne absolvovali pripravený program. Po prijatí na radnici mala stretnutie s vybranými zástupcami inštitúcií, ktorými prichádza do styku. Na mestskom úrade boli to jeden zástupce Úradu práce, zástupce Slovenského zväzu zdravotne postihnutých a ďalšie organizácie, Slovenského zväzu nepočujúcich a tak ďalej. My sme si vymysleli minulý rok, že budeme chodiť po mestách a budeme k dispozícii občanom na to, aby mohli podať podnety priamo vo svojom meste. A pre nás je veľmi dôležité, aby sme aj zistili v tých konkrétnych mestách, ako tým ľuďom so zdravotným postihnutím sa tu vodí, aké sú ich podmienky na to, aby sa ten ich život zľahčil. Ako prezradila komisárka, naše mesto si za cieľ návštevu vybrali úplne náhodne. V minulom roku Zuzana Stavrovská aj so svojimi kolegyňami navštívili celkom 7 slovenských miest a v tomto roku majú plánovaných 15 takýchto návštev. Snažia sa pritom svoje cesty rovnomerne rozdeliť z hľadiska územného členenia. Nie je to vôbec teda, že by to bolo zamerané kvôli niečomu, ale kvôli tomu, aby sme nadviazali spoluprácu s mestom, so zástupcami mesta, samozrejme s pánom primátorom, viceprimátorom a s tými zástupcami občianskych združení, ktoré tu v meste pôsobia, aby som dali informáciu, že takýto úrad existuje a aká je pôsobnosť komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím. To mala návštevu veľmi, myslím, že podnetnú a zaujímavú v našej škole, na základnej škole z materskou školou na ulici Hurbanova, kde si mohla pozrieť konkrétne integráciu detí so zdravotným postihnutím. Momentálne tam je prebehli niektoré investície, čo sa týkalo do sociálnych zariadení, budovanie bez bariérovosti, ktoré myslím si, že aj ocenila. Vzdelávať deti so zdravotným postihnutím v bežnej škole, že nie sú segregované do špeciálnych škôl, ale že na tej škole je 88 detí so zdravotným postihnutím a pán riaditeľ dokáže zabezpečiť pre nich asistentov učiteľa a že tieto deti dostávajú tú pomoc, ktorú potrebujú. Okrem toho komisárka so svojím tímom navštívila aj zariadenie domova sociálnych služieb Medic M, kde rovnako ocenila jeho funkciu. Dá sa naozaj vyjsť tým seniorom v ústretí aj z hľadiska tých aktivít, aby aj v priebehu dňa mali možnosť stále buď motoriku nacvičovať, alebo pamäť, ale aby aj na tej úrovni existovali ďalej, aby bolo pre nich primerané bývanie, aby tá životná úroveň bola taká, aby sa ten senior tam cítil pohodlne a komfortne. No a na záver sa komisárka stretla v zasadačke mestského úradu aj s niekoľkými obyvateľmi mesta. Tých síce na stretnutie prišlo poskromne, no napriek tomu ich Zuzana Stavrovská veľmi detailne oboznámila jednak s činnosťou svojho úradu, ale poskytla aj mnoho cenných rád. Aktuálne mám taký problém, ja som celkom športovo založená, mám tricykel, ale vyvinul sa lepší tricykel, ktorý má prevodovku a zdravotná poisťovňa hradí 46% a nastáva teraz, k tomu sa nemôžete dostať, to, že aké zdravotné indikácie mám splniť, hoci na ten predchádzajúci bicykel som splnila. Kolegynka, ktorá má na starosti tieto zdravotnícke pomocky a vybavovanie agendy vo vzťahu k zdravotnej a sociálnej poisťovni, tak ona tento podnet určite prešetrí. A v našom meste už niekoľko rokov pôsobí aj Rada primátora pre seniorov a osoby so zdravotným postihnutím a ja predpokladám, že aj toto vítate. Určite áno, my samozrejme to sledujeme a vždy sa pýtame primátorov alebo pani primátorky na to, ako si mesto plní tie svoje povinnosti, ktoré mu vyplývajú zo zákona o obecnom zriadení, ale aj zo zákona o sociálnych službách napríklad, alebo zo stavebného zákona, pokiaľ ide samozrejme o povoľovanie rôznych druhov stavieb a
tu sme sa teda dozvedeli, že existuje rada pre seniorov a pre osoby so zdravotným postihnutím a že pán primátor s nimi veľmi aktívne komunikuje a že títo ľudia majú významné slovo naozaj pri schvaľovaní materiálov, ktoré sa predkladajú do mestského zastupiteľstva.